Špičák asi nemá dno. Ale pohráva Ando. Že by si zmilili zamestnanie. Pani Trieda prevezme od stána svoje žezlo. A teraz môžeme začať. Prosím žiakov, aby si odpalili sviečku a kľakli na vám všetko. Prečtaníme. Začíname. Prvé meno Dana Šekošová. Švárne dievča z Ľubovne na im ďaku býva, čo po nociach nespáva a vo mne si zasníva. Prečo v noci nespáva, ktorý vždy sa učieva a vodne v noci len na Valéra myslieva. Ďalšia bude Mariana Polanková. Dober šviečku a stavím sa. A teraz kľač. Maja Polanková. Marínka je dievča riečne, na hlavou je výrečne. No prosto naša škola smiela, zemi si aj vyberá. Malokrátna je veľdosť, nikdy ničej nie je dosť. Pekne každý oblieka a na vás prvá oblieka.
Jana Sedláková. Čierna láska zo síly strpí, upraviť sa ona riešti. Vo vyučovaní sa stále zlepšuje, hoci ho aj slepák znepokojuje. A vo svojom voľnom čase na tenisy zajde zase. A z tenisu do reštíky, na trepy poháriky, samozrejme páne. Naša Elka, to je dievka. Pri tabuli všetko vie, nerada však športuje. Dlhé vlasy ona má, make-upy ju nebavia. Do školy sa stále učí, no matika ju začne mučí. Aďa Štiverová. Aďa sníma celú biedu ako dávka kamera. A potom to zaznamená na veľký kus papiera. Každého si namaluje krížom krážom ako chce. A potom si tento zdrapí do roháča vždy pošle. Stano majetník. Náš Stano vo Stviníku býva, na inťaku dobrodružstva stvára. Plávať vie ako ryba dravá, veď aj veľké úspechy máva. Učený on dobrý je, vystrájať s Ivou cez prestávky zbožňuje. Do výberca by sa chcel dostať, budeme mu všetky prsty držať. Ale napred mňa. Naša Ali, to je zlato, no učiť sa treba za to. Pekne sa však oblieka a na disky uteká. Raz večer pri mesiačiku stopla auto Škoda značku. V ňom má pekný kalambov a Alenku oblieka. Denička Besterová. V triede sedí ako ryba, no vždycky jej niečo chýba. Najradšej by stále spala, spievala a tancovala. Keď je okno otvorené, veľmi sa ho vždycky zavrie, lebo jej je stále zima, učenie jej sem tam chýba. Ľubožia Krčo. A náš Ľudko, veľký frajerc. Dievčatá on sa vypiesť, veď každá ho miluje. Na inťaku až na 5. býva a videokazety pri sebe skrýva.
Pingpongu sa venuje a školu s ním prezentuje. Katia Kočišová. V triede dobrú holku máme a Katrin ju nazývame. Maličko ona veruje, veď je žiačkou 4. B. Nemčinu ona rada má, veď slovička ovláda. Na praxi ona rada šije, voľné chvíle využije. Kaťa Strechová. Usilovná ako včielka do školy vždy vyletí s dobrou hláškou pre deti. O triedu je starostlivá, od predsedníčkov je ona príjma. Téma chlapcov nezajíma, ním je ona bezučivá. Aj keď na ňu niekto píska, to sú len chlapci zo sídliska. Doba Eštaková. Basketbal ona hrá príjma, Sony ho rada objíma. Tuzek, bony, extra spreje, to si doba hneď zoženie. Ani móde neuniká, vedie to jej veľká pýcha. Učenie jej šťastie praje, Erika jej šepkárom je. Danica Dešik. Kamil eso našej triedy, pred výučkom rozdúkový, čo sme mali na úlohu, lebo on mal koncertový. Hudbu on má veru rád a často tiež zaspáva. Milančíkom on je všetkých, slzmu sa venuje. V triede jednu Lenku máme, ktorá dúfa neustále, že ju nikto nevytiahne. V abecede posledná je, mesto stále navštevuje. Na zábavy stále chodí a potom ju hlava bolí. Marcela Holvérová. Naša drahá Marcelka poctivá je študentka. Na telesnej dobrá je, rada totiž športuje. Do učenia chutí veľa, má ju rada celá trieda. No keď prídu akcie, vždy nás všetkých zdujuje. Jarmila Andrejcová. Kočka ona veruje, vždycky sa len maľuje. Učenie ju nebaví, radšej iných pobaví. Občas býva nervózna, vždy posledné slovo má. Stále by len jedla, aj keď je chudá ako jedla. Rastoček.
Basista on veľký je, folklór z úst mu vždy snieje. No keď príde ruština, vtedy folklór vypína. Hladož je on veľký, zachránia ho rohlíky. Mlieko, syry, čo už treba, keď mu braček zhynúť nedá. Najmladšia je z našej triedy, na chlapcov má ešte kedy, ale ona na nás veru nedá. Zdá sa, že sa prvá vydá. Zdravie to ju stále zlostí, máme my len s ňou starosti. V škole často vyrušuje, rada si aj zašportuje. Hanka Bartošová. Je vždy tichá, málohravná, vždycky býva nenápadná. Ruština jej dobre ide, veď to všetko sa jej zíde. Pri tabuli celá bledá, našepkať si veru nedá. Erika Češovská. Dlhú cestu domov má, často býva nervózna. Matika jej dobre ide, no z nemčiny radšej ujde. A keď príde piatok, Erika má spiatok. Kočko vtedy veľká je, lebo domov cestuje. Marta Mikulová.